Aj vy máte pocit, že dni sú čoraz kratšie? Tiež si vychutnávate posledné lúče slnka i vôňu šíriacu sa z našich záhrad? Premýšľate, čo by ste z tej obrovskej ponuky dozretých plodov urobili na obed či na večeru? Skúsime to spoločne a možno budete prekvapení, čo zaujímavé môžete pripraviť zo sezónnych plodín pre svojich blízkych. Milí diváci, po dlhšom čase vás opäť vítam pri sledovaní relácie Varíme s pingvinom zdravo a chutne, ktorú zrealizovali učitelia, majstri a žiaci Strednej odbornej školy obchodu a služieb v Michalovciach. Už samotný názov nám naznačil, že sa pokúsime pripraviť jedlo, ktoré bude nielen lahodiť nášmu oku, ale hlavne bude zdravé. V kuchyni nebudú chýbať plodiny od slovenských farmárov, z ktorých nám šikovné ruky našich žiakov vyčaria tri zaujímavé jedlá. Okrem iného vám predstavíme aj absolventku našej školy, Radku Romančákovú, ktorá v súčasnosti podniká v oblasti poľnohospodárstva. Keďže naša škola podporuje domácich samopestovateľov, práve ovocie a zelenina z jej agrofarmy sa stanú súčasťou našich jedál. Ahoj Radka. Ahoj. Ako si sa dostala k pestovaniu ovocia a zeleniny? Už dávno sa venoval tomu môj otec, neskôr môj brat, ktorý je tiež vašim absolventom, takže sa dá povedať, že to tak trochu máme v rodine. Pôvodne som sa chcela venovať niečomu v oblasti cestovného ruchu, ktorý som študovala aj na vysokej škole v Prešove. Tam ma však zaujal práve vidiecky cestovný ruch agroturistika a tak vznikla moja myšlienka prepojenia pestovania ovocia a zeleniny s cestovným ruchom. Po skončení školy v Prešove si hneď začala realizovať svoj sen? Nie, hneď to nebolo. Moje kroky z Prešova smerovali na opačný koniec republiky. Rozhodla som sa pre štúdium záhradníctva na Slovenskej poľnohospodárskej univerzite v Nitre. Zatiaľ som sa sústredila len na túto oblasť. Ako dlho sa tomu venuješ? Svoj prvý ovocný sad som zakladala ešte popri štúdium na Vysokej škole v Prešove. Tuším, to bolo v roku 2014-2015. Keď som študovala v Nitre, začala som sa venovať pestovaniu zeleniny, čiže zhruba je to nejakých 5-6 rokov. Čo konkrétne pestuješ? A z ovocia sú to najmä hrušky, jablka, broskyne, marhule. Čo sa týka zeleniny, sú to paradajky, uhorka, paprika, karfiol, brokolica, také menšej miere hrách, fazuľa, cukrová repa. Ktoré sezónne plodiny by sme teraz mali použiť v našej kuchyni? Určite odporúčam cibuľu, červenú repu, batáty, karfiol, ale aj ďalšie. Z odporúčaných plodín si niečo chutné pripravíme. No a na záver ti prajem, aby sa ti v podnikaní darilo. Ako som mala možnosť zistiť z krátkeho rozhovoru, pestovanie ovocia a zeleniny je tvojim koničkom. Ďakujem veľmi pekne. Milí diváci, teraz sa spoločne presunieme do priestorov, kde prebieha odborný výcvik našich žiakov pod vedením skvelých majstrov. Ukážu nám, ako sa realizuje vyučovanie odborných gastronomických predmetov a určite uvidíme aj zaujímavé jesenné inšpirácie. Poďte so mnou. Nachádzame sa v kuchyni, kde o chvíľu žiaci predvedú umenie prípravy jedál priamo pred našimi očami. Usmerňovať ich bude majster odborného výcviku Juraj Balombini. Ahoj Juraj. Ahoj Martinka. Od našej bývalej absolventky som priniesla červenú repu, bataty, cibuľu, karfiol. Čo by sme z týchto sezónnych plodín mohli pripraviť? Chutné a zároveň zdravé budú bataty, plnené brinzou, cviklové pyrohy a zaujímavý a zároveň netradičný by mohol byť karfiolový steak na cviklovom humuse. Znie to zaujímavo, už teraz sa teším na výsledok. Kým so žiakmi pripravíš suroviny na navrhnuté jedlá a vysvetlíš im, čo budú robiť, ja sa teraz presuniem za Dankou Fajčakovou, hlavnou majsterkou odborného výcviku, do priestorov reštaurácie Dúha, ktorá prešla veľkou rekonštrukciou. Ahoj Danka. Ahoj. Urobili sa v reštaurácii veľké zmeny? Áno, celý priestor prešiel veľkou rekonštrukciou od podlahy až po strop. V tomto vynovenom klimatizovanom prostredí sa teraz naši klienti budú na rodinnej oslave, svadbe, firemnom večierku či pri inej príležitosti cítiť určite príjemne. Ku krásnemu prostrediu patrí aj bohatá ponuka kvalitných jedál. Tie pripravujeme z čerstvých surovín, ktoré sú dostupné v našom regióne v danom ročnom období. To všetko na našich hostí čaká, keď ich kroky povedú do našej reštaurácie Dúha. Ďakujem, Danka. Poďme teraz späť do kuchyne, aby sme sa spoločne s divákmi pozreli na to, ako nám naši žiaci pripravia tri zaujímavé jedlá, ktoré budú v ponuke aj v našom jedálnom lístku. Ako vidím, žiaci sú už pripravení. Juraj, kto nám dnes navarí? Dnes nám navarí cviklové pyrohy žiačka 4. ročníka odber hotelová akadémia, Bianka Hrindová.
Bataty plnené brinzou urobí žiak 3. ročníka odboru čašník servírka Juraj Hajaš a karfiolový steak na cviklovom humuse pripraví žiak 4. ročníka odboru Hotelová akadémia Patrik Hýra. Bianka, ty už máš suroviny nachystané. Čo na prípravu svojho jedla potrebuješ? Budem potrebovať 250 g polohrubej múky, jednu uvarenú červenú repu, vajce, olej, vodu. Na plnku budem potrebovať 125 g brinze, na poliate budem potrebovať maslo a na ozdobu jarnú cibuľku. Je takéto jedlo náročné na prípravu? Nie, je to jednoduché. Zo surovín určených na cesto si najskôr vypracujem pružnú, nelepivú hmotu, do ktorej pridám rozmixovanú uvarenú červenú repu. Teraz cesto rozvaľkám na hrúbku 2 mm. Bianka, cesto je hotové. Čo budeš robiť ďalej? Teraz budem vykrajovať štvorčeky. Do každého štvorčeka dám kopček brinze. Okraje potriem vodou, preložím, stlačím najlepšie vidličkou. Do väčšieho hrnca si dám zovrieť vodu. Bianka, kým zovrie voda, idem zistiť, aké jedlo má nachystať Juraj. Juraj, čo nám dnes pripravíš? Budú to bataty plnené brinzou. Aké suroviny potrebuješ na toto jedlo? Potrebujem bataty, červenú cibuľu, prosciutto, olej, brinzu, pažitku a na dozdobenie šampióny a jarnú cibuľku. Čím začneš? Bataty umiem a prekrojím na polovice. Pokladám ich na plech. Pokvapkám ich olivovým olejom, osolím a vložím do vyhriatej rúry na 200 stupňov po dobu 45 minút. Kým sa bataty pečú, ja si za ten čas nakrájam prosciutto, cibuľu a všetko opražím na panvici rozohriatej olejom. Upečené zemiaky nechám vychladnúť. Teraz si pomocou polievkovej lyžice do nich urobím otvor, a to tak, aby pri šupke zostal približne 0,5 cm okraj. Hmotu, ktorú lyžicou vyberiem, roztlačím vidličkou a pridám ich brinzi s nakrájanou pažitkou. Všetko spolu premiešam. S takto pripravenou zmesou teraz naplním bataty. Znova ich vložím na plech a dám do rúry pod grill na približne 15 minút zapiec. Dobre, takže bataty sa nám teraz budú zapekať a my sa ideme pozrieť na prípravu tretieho jedla, ktoré má zaujímavý názov. Patrik, môžeš nám prezradiť názov jedla? Je to karfiolový steak na cviklovom humuse. Keď sa povie steak, hneď si predstavím meso, ale v našom prípade to asi tak nebude. Aké suroviny potrebuješ na jeho prípravu? Na prípravu potrebujeme cviklu, cícer, cesnak, petržlenovú vňať, cviklové výhonky, citrón, olej, rasu, jarnú cibuľku, pažitku, karfiol a vodu. Ako budeš postupovať? Najskôr si pripravím cviklový humus. Očistím cesnak a všetky suroviny vložím do mixera. Rozmixujem na homogénnu masu, ktorú dochutím soľou, korením a nechám odležať. Teraz si očistím karfiol. Zbavím ho z zubrnutej stopky, nakrájam ho na plátky, umyjem a osuším. Rúru si nahrejem na 180 stupňov. Kým sa nám rúra nahreje, v panvici si rozohrejem kokosový olej, do ktorého vložím karfiolové plátky. Prudko ich nechám z jednej strany opiecť. Teraz ich poukladám na plech, neopečenou stranou smerom hore. Potriem ich olejom, pridám rasu, korenie, soľ a na 15 minút ich dám piecť do rúry. Na záver si ešte počkáme, ideme sa pozrieť k Bianke. Voda zovrela a teraz dám do nej pyrohy. Budem ich variť, až kým nevyplávajú hore. Potom si roztopím maslo, ktorým pyrohy polejem a na záver ich ozdobím jarnou cibuľkou. Bianka už svoje cyklové pyrohy dokončila a musím uznať, že vyzerajú fantasticky. Ideme sa pozrieť, ako to ide Jurajovi. Bataty mám už upečené. Ozdobil som ich opečenou cibuľkou s prosciuttom a jarnou cibuľkou. Odporúčam podávať s bielým jogurtom alebo kyslým mliekom. Juraj, aj tvoje jedlo vyzerá výborne. Ďakujem. Ideme sa ešte pozrieť na Patrika, ktorý ako vidím už naservíroval karfiolový steak na cviklovom humuse. Takže aj tvoje jedlo je už pripravené. Musím pri pohľade na toto jedlo povedať, že nielen krásne vyzerá, ale je zároveň aj zdravé, tak ako všetky predchádzajúce jedlá. A čo je najdôležitejšie, suroviny sme použili od lokálnych dodávateľov.
Milí diváci, verím, že sme vás dnešnými jedlami inšpirovali k tomu, aby ste si ich aj vy doma pripravili. Na záver dnešnej relácie by som chcela poďakovať celému tímu, ktorý sa na príprave tejto časti podieľal. A to Radke Romančákovej, Danke Fajčákovej, Jurajovi Balombínimu, žiakom Bianke, Patrikovi a Jurajovi. A našej skvelej moderátorke, ktorou bola zástupkyňa riaditeľa školy, Martina Čižmarová. Dovidenia!